Ahoj, tu je Joseph z Kukubara Advanced Hypnotherapy a dnes by som sa s vami chcel porozprávať o častiach osobnosti. Väčšina z nás má asi 20 povrchových častí, ktoré sa v našom vedomí objavujú a miznú pomerne často. A stovky hĺbších častí, ktoré ležia hlboko vo vašom podvedomí. Dovoľte mi vysvetliť, čo tým myslím, časti osobnosti. Dobrým príkladom by bolo, povedzme, že varíte. A zrazu otvoríte chladničku a pozriete sa do nej a uvedomíte si, počkať, čo som to vlastne chcel. Veľmi bežná situácia. Ľudia si môžu si myslieť, starnem, blázním, alebo moja pamäť už nestojí za nič. Nie. Čo sa vlastne stalo? Tá variaca časť, tá časť vášho ja, ktorá varila a potrebovala z chladničky napríklad kyslú smotanu, práve opustila vedomie. A do vedomia vstúpila iná časť, ktorá nemala ani poňatia, čo tá variaca časť chcela. A zvyčajne to trvá niekoľko sekúnd, kým tieto dve časti skomunikujú a uvedomia si, dobre, vezmi smotanu a zavri dvere. Takže o tejto časti hovorím. Ďalším dobrým príkladom by bolo, povedzme, že sa blíži predĺžený víkend a vy máte veľa práce, tak sa rozhodnete, dobre, ak začnem v sobotu ráno presne o 7:00, cez víkend by som stihol urobiť toto, tamto a toto a snáď všetku prácu dokončím do pondelka. Takže pre istotu si nastavíte budík, aby ste v sobotu ráno vstali presne o 7:00. Príde sobota ráno, budík zazvoní a vy si poviete, dobre, poďme na to. Snažíte sa vstať z postele a iná vaša časť povie, počkaj kamoš, čo ti je, veď je sobota. Ďalších 20 minút ti predsa neublíži. Takže toto myslím tými časťami. Tieto časti sú vlastne vaše zdroje. Zdroje, vďaka ktorým dokážete fungovať v tejto realite alebo vo vašom živote. Väčšinou sa tieto časti vyvinuli v ranom detstve. Mali by ste, povedzme, variacu časť, záhradkársku časť, možno žehliacu časť alebo nejakú kutilskú časť. Otec vám ukázal, ako robiť kúzla v dielni. Takže veľa častí, ktoré sú, ako som povedal, vašimi zdrojmi, keďže sa tieto časti vyvinuli v ranom detstve, je pre ne veľmi ľahké citovo sa zraniť, alebo ako hovoríme, dostať šrám. Tá časť dostane šrám. A stane sa to veľmi ľahko a nevinne. Predstavme si scenár, že ste, povedzme, prvák v škole a niečo ste nakreslili a učiteľka vás pochválila. Pochválila vás, to je naozaj pekné, veľmi pekný obrázok a možno sa jej váš obrázok páčil natoľko, že ho zdvihla a ukázala celej triede. Trieda, toto je obrázok, ktorý nakreslilo toto dieťa a takto to má vyzerať. Presne o toto mi išlo. Tak si len predstavte, aký hrdí by ste sa cítili. Učiteľka ma práve pochválila. Boli by ste veľmi nadšení. Skoro sa neviete dočkať, kedy prídete domov a ukážete to mame. Učiteľka ma pochválila, takže by ste prišli domov celý bez seba a povedali by ste, mami, pozri, učiteľka ma pochválila a toto som nakreslil. A vaša mama práve napríklad varí večeru a povie, Mary, alebo akokoľvek sa voláte, teraz nevidíš, že mám prácu, varím večeru. A teraz skúste si predstaviť,
čo by sa stalo s nadšením toho dieťaťa? Úplne by opadlo. To dieťa by sa cítilo odmietnuté. Keďže ako 6-ročné alebo 7-ročné dieťa nemá schopnosť skutočne pochopiť, čo sa práve stalo. Nedokázalo pochopiť, že áno, mama mala veľa práce, ale mala prácu s varením večere pre mňa, aby som nešiel spať hladný. Táto schopnosť ešte nie je vyvinutá. Dieťa by cítilo len odmietnutie. Najhoršie by bolo, ak by ste ráno našli svoj obrázok v koši, mohol tam skončiť náhodou, možno prišiel váš brat, čo je to, a hodil to do koša. V tom prípade by dieťa pocítilo absolútne odmietnutie. A od tej doby sú vo vašom prostredí určité spúšťače, ktoré by túto zranenú alebo poškodenú časť vyvolali do vedomia. A nie len to. Tým, že by prišla do vedomia, priniesla by so sebou ten pocit odmietnutia, strachu alebo čohokoľvek iného. A to je dôvod, prečo niektorí ľudia hovoria, neviem, čo sa stalo, cítil som sa fajn a zrazu sa cítim pod psa. Môžete acítiť vôňu polievky, ktorú mama varila, alebo ste možno počuli pesničku, ktorá hrala v rádiu, keď sa to stalo, a to by stačilo na to, aby to spustilo tú zranenú časť, ktorá by prišla do vedomia a priniesla tie nepríjemné pocity. A máte ďalšiu časť, veľmi silnú, a to je pravdepodobne tá najsilnejšia časť, akú máte. A táto časť by vám prišla na pomoc. Povedala by, počkaj, nemusíš sa takto cítiť, pomôžem ti, pozrime sa, čo je v chladničke. Zvyčajne sú v tomto najlepšie ženy s problémom s váhou. Takže otvoríte chladničku alebo mrazničku a poviete si, mňam, zmrzlina, dobre, poďme na to. A začnete jesť zmrzlinu a všetky tie chute, chlad a textúry zatlačia túto časť, tú zranenú časť späť do podvedomia. V extrémnejšej situácii by to bol alkohol alebo cigarety, ľudia si zapália, keď cítia úzkosť, alebo v naozaj extrémnej situácii závislosť od hazardu. Zvyčajne ľudia, ktorí sú sami, prídu z práce, nikto nie je doma a zrazu ich to zasiahne. A táto najsilnejšia časť je taká silná, že máte pocit, ako by ste boli posadnutí. Ste proti tomu absolútne bezbranní. Takže čo urobíte? Proste idete do kasína. A znova všetky tie svetlá, hudba a zvuky potlačia tú zranenú časť späť do podvedomia. A tá najsilnejšia časť odíde až vtedy, keď prehráte všetky svoje peniaze. A potom nejaká rozumnejšia časť príde do vedomia a uvedomí si, Pane Bože, čo som to urobil. Prehral som všetky peniaze, z čoho budem žiť najbližších 14 dní. Takže toto sa vlastne deje. A preto bez ohľadu na to, akého klienta tu mám, či ide o fajčenie, chudnutie, úzkosti, strachy, alebo akýkoľvek iný dôvod, na tom naozaj nezáleží, vždy hľadám tie zranené časti. Pretože z vlastnej skúsenosti vám môžem povedať, že v 90% všetkých prípadov sú tieto zranené časti zodpovedné za nechcené správanie. Či už ide o prejedanie sa, nárazové pitie, drogovú závislosť, hazard, je to to isté. A tieto zranené časti je potrebné vyliečiť. Takže vždy hľadám tieto zranené časti, vyťahnem ich na povrch, vyliečím ich a keď sú vyliečené, už vám nebudú robiť žiadne problémy. Budú tam spokojne prebývať na podvedomej úrovni. Takže už nebudete zažívať ten nutkavý pocit, musím si zapáliť cigaretu, musím si vypiť, musím si dať zmrzlinu alebo si musím dať čokoládu.
alebo čokoľvek iné. Takže toto je pre vás, aby ste pochopili, čo sa vlastne vo vašom živote deje. Pretože vždy hovorím, že vedomosti sú moc a ja naozaj rád pomáham ľuďom získať kontrolu nad svojim životom. Takže ak zistíte, že máte takéto problémy, neváhajte mi zavolať. Objednajte sa na bezplatné nezáväzné stretnutie, aby sme zistili, čo vlastne potrebujete, aké sú vaše potreby. And I will be able to give you some dobré, ľahko použiteľné nástroje a spolu s hypnózou môžeme váš problém vyriešiť. Už nemusíte trpieť. Takže dúfam, že sa mi čoskoro ozvete.